Vo videu predstavíme smart stropné svietidlo Livarno Lux. Livarno je privátnou značkou Lidla a prívlastok smart znamená, že svietidlo je možné ovládať aj pomocou mobilnej aplikácie či hlasových asistentov a integrovať ho do služieb smart asistentov Google, Amazon, Alexa, Apple a podobne. Tu je pohľad na konštrukciu diaľkového ovládania. Ovládač využíva štandardnú litiovú baterku, ktorá je ľahko vymeniteľná. Tu sú parametre, je možné toto svietidlo stmievať. Maximálny jas je 2000 lumenov. Na obale je upozornenie, že na používanie tohto projektu je potrebný gateway. Gateway samozrejme máme k dispozícii, ale svietidlo funguje aj napriamo sa dá spárovať s diaľkovým ovládaním, avšak cez gateway funguje oveľa sofistikovanejšie, dajú sa ovládať ďalšie funkcie, ako napríklad nastavovať farebnú teplotu bieleho svetla od teplej žltej až po studenú bielu. Svietidlo sa dá ľahko rozobrať, stačí potočiť túto základňu, takže nám zostanú dve časti. Tienidlo na rozptýlenie svetla a plechová základňa zo smaltovaného bieleho plechu, kde je sústredená všetká elektronika. Vidíte, že sú tam aj LEDky a taktiež mikrokontroler s podporou Wi-Fi a Bluetooth. Tu je svorkovnica, menič pre LED a riadiaca elektronika. Pri pohľade z druhej strany tu vidíte vlastne prelepenú nálepku. Tá nálepka je na druhej strane toho čipu, kde je mikrokontroler a komunikácia. Maximálny výkon je 18,5 W. Inštalácia je jednoduchá, stačí pripojiť fázu a nulák na túto svorkovničku. Samozrejme, to by mal robiť skúsený elektrikár. No a po pripojení, my sme to pripojili zatiaľ takto na stole do zásuvky, začne svietidlo blikať, to znamená, že je pripravené na párovanie. Nechal som na kamere zapnutú automatiku, aby to neprejasilo. Takže teraz je čas nainštalovať si, teda ak nemáte aplikáciu Lidl Home, no a treba sa prihlásiť do účtu, pretože aby ste mohli ovládať smart zariadenia doma, aj keď ste mimo domu, tak musí to ísť cez cloudovú službu. Ja som tam už prihlásený, ako vidíte, mám tam napríklad smart baterku. Treba povoliť polohu, ak samozrejme tam sú rôzne funkcie, ktoré to potrebujú a myslím, že to nejako súvisí aj s nejakými komunikačnými možnosťami. No a teraz pridáme ako zariadenie, pridáme túto smart gateway. Po nejakých pár sekundách je gateway rozpoznaná, je identifikovaná implicitne ako gateway Zigbee, takže není dôvod na tom čokoľvek meniť. No a medzi tým sa rozpoznalo aj stropné svetlo, ak nie, tak ho pridáte ako AT device. Pre zaujímavosť som nechal implicitné nastavenie názvu stropné svetlo, nakoľko ovládanie potom hlasové je v angličtine cez napríklad Google Nest, tak uvidíte, ako to bude robiť troška šarapatu. Preto odporúčam dať, ak chcete využívať hlasové ovládanie, tak dať názvy v zariadení v angličtine. Ja som našťastie pomenoval teda miestnosť living room, takže sa mi to dá ovládať. Tu vidíte, ako môžem meniť farebnú teplotu. Sú tam dve skupiny lediek, biele a jemne žlté a podľa toho, v akom pomere sa tieto ledky rozsvietia, tak podľa toho je svetlo buď studené biele alebo teplejšie žlté. Samozrejme môžem nastavovať časové plány. Sú tu k dispozícii aj scenáre, napríklad na spánok teplé svetlo, na čítanie, taká kombinácia studeného a teplého svetla, čiže podľa toho sa nastavuje farebná teplota, na prácu,
na relax, čiže treba si vyskúšať, ako tieto scenáre fungujú, takže pre väčšinu používateľov nebude treba nič nastavovať, takže takto sa to ovláda cez mobilnú aplikáciu. Samozrejme pridám do aplikácie alebo teda Google Gateway aj diaľkový ovládač, stačí pridržať tieto dve tlačidla, aby sa rozblikala zelená LEDka. No a teraz si vyberiem zariadenie, čiže pôjdem do skupiny iné, no a tam je diaľkové ovládanie. Tak tam je viacej ovládaní, čiže tá ikona nezodpovedá zrovna dizajnu tohto, ale bolo hneď rozpoznané, čiže tu je potrebné ovládanie resetovať, aby blikala zelená LEDka, to už mám. No a ovládanie sa mi pridalo do scenára, čiže tam napríklad prepínaním toho horného tlačidla s krúžkom môžem meniť scenáre a podobne, takže si to môžem vyskúšať. Týmto ovládaním samozrejme môžem ho zakomponovať do tejto aplikácie, takže môžem ovládať skupinu zariadení, napríklad viacej svietidiel, prípadne nejaké iné zariadenia, napríklad, že sa spustia žalúzie a zapne svetlo. Čiže to všetko záleží len od toho, ako to chcete mať nastavené. Takže tu skúšam zmenu scenára, čiže takej tej svetelnej nálady od studeného svetla až po teplejšie svetlo, taktiež pomocou ďalkového ovládača, čo je veľmi užitočné, sa dá meniť intenzita osvetlenia, čiže pripomínam, že je možné spárovať svietidlo podľa návodu aj priamo s ovládačom, takže nutne nepotrebujete ten gateway a ovládanie mobilnej aplikácie. Avšak vtedy máte podstatne obmedzené funkcie, čiže nemôžete napríklad meniť farebnú teplotu alebo prepínať scenáre. Ja to zakomponujem, toto svietidlo, do systému Google, čiže tu mám smart reproduktor s displejom Google Nest. No a nainštalujem si, alebo teda už mám nainštalovanú aplikáciu Google Home. No a teraz budem potrebovať toto svietidlo pridať do scenára. Čiže najskôr je potrebné, ak nemáte teda spárovať si aplikáciu s reproduktorom, čiže môžete tam mať napríklad nejaký malý reproduktor bez displeja na hlasové ovládanie, prípadne môžete používať hlasové ovládanie, takže povel poviete do smartfónu. Ja mám toto zariadenie Google Nest, ktoré stalo asi 80 eur a som s tým maximálne spokojný, pretože môžem zadávať hlasové povely a taktiež používať dotykový displej. Takže podľa postupu alebo teda sprievodcu v mobilnej aplikácii si to nakonfigurujem, čiže tu asi nájdem, že aké zariadenie potrebujem a pridám si ho do scenára. Čiže už tam mám rozpoznané zariadenie Google Nest Hub, vyberem si jazyk. Slovenčina není v ponuke, takže si vyberem angličtina, napríklad Spojené kráľovstvo. No a tu už prichádza k tomu, že je dobré pomenovať zariadenia aj miestnosti v angličtine, pretože vysloviť stropné svietidlo tak, aby to bolo rozpoznateľné, je troška problém, takže ukončím nastavenie. Takže zariadenie Living Room je pripravené, čiže mám to takto nastavené, čiže miestnosť je Living Room, obývačka. No a teraz idem pridávať zariadenia. Je tu široká paleta zariadenia od rôznych výrobcov, čiže najjednoduchšie mi bude ísť do vyhľadávania a napísať Lidl, čiže tým pádom sa mi vlastne tam prepoja účty, kde sú zariadenia Lidl Home a účty pre ovládanie pomocou
systému Google Home a hlasových asistentov. Čiže zadám tam názov účtu, heslo. No a už vidím, že to bolo pridané a mám tam v aplikácii od Google pridané stropné svetlo, ktoré môžem ovládať, čiže môžem ho zapnúť, vypnúť. No a taktiež tu je iné používateľské rozhranie ako v aplikácii Google, takže tiež tam môžem nastavovať farebnú teplotu od teplej bieleho svetla od takej teplej mierne žltej až po studeno bielu, podľa toho sa mi rozsvietia skupiny lediek v rôznom pomere intenzity, čiže vidíte, že tam na pozadí, že sa vždy striedajú žlté a biele ledky, takže môžem takto ovládať svetlo z aplikácie. Samozrejme, môjim cieľom je hlasové ovládanie, takže idem do Home Control a najskôr skúsim ovládanie na dotykovom displeji, čiže tu na by som mal všetky smart home, svoje smart home zariadenia. Vidíte, že komfortne môžem na tomto displeji dotykovom, ktorý môže mať umiestnený kdekoľvek v domácnosti. Takže tuto si môže každý nastaviť, čo potrebuje. Samozrejme aj z mobilnej aplikácie, či už Lidl Home alebo Google Home, čiže tie možnosti sú široké. Samozrejme je možné použiť aj diaľkový ovládač. No a samozrejme čerešnička na torte, vyskúšame si hlasové ovládanie v angličtine. Hey Google, turn on light in living room. Okay, turning the stropné svetlo on. Hey Google, dim light in living room to 50%. Sure. Setting the stropné svetlo brightness to 50%. Hey Google, turn off light in living room. Got it. Turning the stropné svetlo off. Hey Google, turn on stropné svetlo. I also need to know which device to use. Try saying that again and include the device's name. Hey Google, turn on light in living room. Got it. Turning on the stropné svetlo. Hey Google, dim light in living room to 10%. All right. Setting the stropné svetlo brightness to 10%. Hey Google, turn off light in living room. Okay, turning off the stropné svetlo. Hey Google, turn off light in living room. Sure, turning off the stropné svetlo. Hey Google, set dim to 50% light in living Got room. It. Setting the stropné svetlo brightness to 50%. Hey Google, turn off light in living room. Sure, turning off the stropné svetlo. Všetko je prepojené, takže keď ovládam svietidlo cez mobilnú aplikáciu, tak s nejakým drobným oneskorením, kým sa to preniesie cez cloud, tak mi na to reaguje aj tento Google Nest. Hey Google, turn off light in living room. Sure, turning off the stropné svetlo. A to isté si môžem vyskúšať aj s aplikáciou Lidl Home, čiže môžem ovládať svietidlo a ďalšie smart zariadenie z Lidla cez túto aplikáciu, alebo naopak skúsim ovládanie cez tento displej Google Nest. Čiže keď zmením napríklad farebnú teplotu, tak to sa mi tam neprejaví, lebo teraz tam mám na tom displeji jas. Ale keď budem napríklad zapínať alebo vypínať a meniť jas, tak sa mi to zobrazí, čiže je to pekne synchronizované, čiže tu je napríklad farebná teplota. Keby som ju menil na tom dotykovom displeji, tak uvidíte, že v tej mobilnej aplikácii to zareaguje a ten krúžok sa pohybuje. Takže je to veľmi
intuitívne a prepojené všetko so všetkým. Ak to zosumarizujem, tak stropné svietidlo Livarno Lux je cenovo dostupným smart doplnkom, ktorý je možné zakomponovať do akéhokoľvek smart systému vďaka zbernice Zigbee a má atraktívny dizajn.